Takže čaute, vítajte pri druhom dieli Code Simulátoru. Ja som zabudol ísť na tamten ostrov v tom mori. No, zistil som, že to nepúšťa, takže ozvem sa až keď budem na brehu. No, tak dal som respawn, nebudem sa s tým trápiť. No, neviem, budeme si tu robiť také blbosti. Dobre, takže čo urobíme? Čo? Ja som úplný blbec s týmto. Toto použijem. Tento jazyk, ja som nevedel, na čo je toto špeciálne. A ono, ten jazyk máte taký špeciálny. Až pomyslím. Áno. Áno, Spider koza, toto. Máš tu frajerku? Áno, je peniaze. Sorry, man. Nechcem toto vyhodiť. Je tam peniaze. No. Au. Ale není to tak ľahké, jak to vyzerá. Wow. Wow. Oh. Slow motion. Čo? Kde som? Piu. A ináč tam nechcem ísť po tej ceste, to je divné tam. Ja viem, že toto je jaká blbosť, to kokos. Jasné. Víí. Idem. Dobre. Alebo ja mám nápad. No. Kde je ten vrtuľník? Ja poviem na ten vrtuľník. Kde? No tak nič, ja nejsem dobrý Spider-Man. Dobre. Ježiš, ja už som na tom vrtuľníku bol. Ešte tady to pôjde. Snáď. Haló, kde si? Čo mi zriti ono? Ja prdím. Táto koza ma fakt desí toto. No vlastne, ja som koza. Víí. Tam je tá party, ne? Áno.
Ale ešte sme celú tú party nepreskúmali. Uí. No. Tá muzika. Dobre. Uí. Ej. Bum. Čo sa ma bojíte? Dobrý deň. Tuto ide ten vrtuľník ináč. Au. Ne. Ne. Ja nebudem Spider-Man toto. Uí. A ide. Dobre. Učíme sa jazdiť. Nice. Oh. Ne. Ono je to jazdí za mňa. No počkaj. Ne, tam je koniec. Otočíme? Učíme sa jazdiť, autoškola, najlepšia autoškola. No niekto tu není, nikto ma naučí, takže je Bože. O, myslíte na to, čo ja? Vy. Dobre. No. Ono ma to sklamalo, na tom sa nedá jazdiť. Na tom sa nedá jazdiť? Sakra. No, aspoň takto viem ono. Ja som Kamzik. Tá koza je aká dobrá. Jejra. Také bugy toto. To je bug simulátor normálne. O, čo je tam v tých lesoch? Nič. Dobre. Si zo mňa robíte srandu, ne? Dobre, tak som sa spawnul tuto. Ja už nemám tie schopnosti, ne? Ja nemám ten super jazyk, že? Či mám, ale není také farby. Dobre, tak znova ideme na tie trate. A ja, neviem, či to bolo na horskej dráhe. A ja sa chcem dostať na horskú dráhu. Aspoň musím sa tam dostať. Že vraj sa tam dá dostať, ale neviem ako.
The fuck? Čo ti dáva? Čo ti? Ja som Ghost Rider. Poď so mňou. Poď so mňou. Čo ti dáva? No, tak ty kokos, ja mám jaký swag. Ja som swagger. Ty kokos, však nejaká blbá pani na mňa nasadla. Som na longboardu a som koza, to je jaká divná. To sú bugy kokos. No. To je ten. Ne, to není ten. Počkaj. Idem urobiť trik more. Ale ona je ťažká. Uvidíš tento trik? Bum! Fuj, čo serem? Dobre, ja by som túto epizódu mohol ukončiť. Dúfam, či sa vám páčila. Ak áno, dajte like. Ak nie, dajte dislike. Dobre, tak. Ja si to idem ešte svegovať. A čau.